Takže čaute ľudia, vítam vás tu znova Mitrival a dneska znova hrám CS-ko. Každopádne v minulom videu ste mohli vidieť, ako som nederankol po 6 prehrách na Silver 3. A dneska sa dozvieme, či vyhrám alebo nie. Dúfam, že neprehrám, lebo budem mať asi už Silver 3, to už na 100%, takže budem sa čo najviac snažiť. Budem čo najmenej hovoriť, ale aby ste videli zase krajšiu hru. Každopádne ešte pred viacerými videami ste videli, no pred tým, čo som predtým nahral, ste videli, že mi padla táto samolepka, je extrémne pekná. Akože vážne sa mi páči. A popadalo mi aj viacej nálepiek, ale tie nie sú akože až tak, teda niektoré, ale niektoré nie. Takže každopádne nezabudnite zanechať odber, like, veľmi sa poteším, môžete komentovať, ako sa vám video páčilo. A uvidíme, či vyhrám, budem extrémne rád, dobre, takže idem to prijať. Takže určite, keď prehrám už 7 prehier, to už akože určite mi dá Silver 3, ale budem sa snažiť, aby som práve že rankapoval na Silver Elite. Takže uvidíme. Uvidíme. Takže budem sa snažiť, aha, nikto to nepríjmul jeden, no uvidíme, teraz to dá znova, dúfam, že to už príjmu. Dobre, ideme na to. Dobre. Takže budem sa snažiť čo najviac na hru a menej hovoriť, ale nehovorím, že nebudem vôbec hovoriť, budem aj hovoriť, ale však uvidíme. Dobre. Takže ideme sa nejak rozcvičiť trošku, preveríme si ich. Tento jeden má, že 366 hodín, to je nič moc, ja mám 600, no. Neviem, či bude až tak dobrý, tento má 2000, nice, dobre. A druhý má, že 489, dobre, toho by som mohol dávať, ale toho modrého, ty kokos, ten bude ťažký. Možno obidvaja budú ťažký, uvidíme. Keby sa ale môj teammate chcel pripojiť, že? Tak, toto som neurobil. Dobre, aspoň som ho zabil. Ešte som dal tenkrát. Dobre. Hello, my teammate. Can I hear me? OK, tak ten asi nebude mať mikrofón. Go rush long, and cover me. Poďme na to. Vidím aj nejaký ten skiník, takže uvidíme. Go. Kámo, to čo bolo, oh my god, sorry. On nemá sluchatka, on sa kúkal sem celý čas, my sme išli sem a ja som ho nedal, no dobre, ale to od nás dávali, takže, dobre. Rush long, cover me. Tak toto neviem, čo sa stalo. Sorry. Mac. Sorry, bro. Možno nám pôjde zad. Dobre, poďme long. Nice. Tak toto bolo ale tesné. Lebo sme mali low, teda aspoň nie, ale... Dobre. OK. You buy Galil, maybe? OK. Len aby si neprehral, lebo budú mať akačka. No rush. OK, go long. Dobre, ja to takto popíkujem. Dobre. OK, tak to bolo celkom easy. Koľko kilov? 3. Dobre. Pokúsim sa tak hrať, aby ma neťahal moc môj teammate. Aby som čo najviac robil v hre. Takže uvidíme. Dúfam, že vyhral, no.
Tak toto ne. Vážne? Reálne, ja som tam hodil low. Why block me? Akože on ma trochu blokoval. Ja som mu tam hodil. Kámo, to sme mali vyhrať, nevadí. Toto sme mali vyhrať. Toto malo byť výhra. Toto akože sa musí sústrediť teraz. No rush. Nech nerašujeme, aby nám tam pohádzali granátiky. Dobre, tuto pozriem. Tu nikto. OK, on ma mohol vidieť. Ešte, že... Dobre. Nik. Dobre, idem long. Sa bojím toho shortu. Vážne? Vážne, kámo? Vážne? Nice. Tak ti ďakujem za timing. Kámo, oni úplne, volvek, ty kokos. Nice, dobrý timing. Kúknem tam, pikne, kúknem, už nestínem. Nice. Aj, bože, mohol som ho kúpiť, čo už. Nice. Go long. Go first. AFK, nice. Ľudia, toto sme mali prehrať možno. Teda, nie prehrať, ale tak malé jedného aspoň zabiť, nevadí. Chlapec trošku pozeral iné videá. Asi kúka moje videá, ľudia. Asi kúka moje. Ja už viem, on kúka moje videá, bratia. Tak som myslel, že ho zabijem tým granátom, nevadí. Dobre, bude tu, pripravím sa. Som pripravený, dobre, pôjdu mi možno zad. Takže na čo by mi išli, ale radšej to čeknem, dobre. Teraz sa už len musím rozhodnúť, kade pôjdem. Niečo mi dobre, idem asi short Áno! Tak ten mi... Dobre. Nice. Ja len taký, že idem... Ja som sa nesústredil na ten short, lebo ja som ešte išiel čeknúť long a vtedy ma pikol. Oni ako keby... Tí kokos vedeli všetko. Dobre, to nemôžeme už prehrať. Dobre, hodím tam tento. Bum. Mŕtvý. Eps. Where? Teda viem, kde je. Yes! Vyhrali sme. Prosím, preži! Vážne? Zas. Jak v minulom videu, nevadí. Aspoň, že to je výhra. 5-2 na killy, dobre. 4-4 na teroristov, celkom fajné. Dobre, teraz už ide len výhry, dúfam. Go short, my teammate. Go short. I play long, okay? Okay, nice. Pit, maybe. Yes. Nice, jedna hlava. Dúfam, že to dáme túto hru. Dobre, on tam... Ja to budem furt. Nice.
Nice, dve hlavy sme im, dobre sme ich mastili, ale nechcem zakriknúť. Takže berem takto, diffuse kit, radšej to berem len takto, aby som mal peniaze. Takže idem takto nejak na blízko. Nice, jedného som zmastil. Kde? Tu je na šorte? Na šorte, dobre. Takže robíme to takto. My tu proste takto budeme stať. Dobre, on kryje. I go long. No takto je, takto. Please bro. Takto dobrý flashbang bol, nevadí. Dá sa. Je tam novina. Bol tam. Bro! What are you doing? Tak ten čo robil? Nemal ani zbraň, no to... Akože vážne jedného dám, druhého nedá. Proste on nedá. Tak to nice teammate. Go long. Taký, jaj. Dobre. Dobre, nebudem to rageovať zbytočne. Nebudem. Kamo, on... Vážne? Nice. Ďakujem ti. Tak to je nič. Nice. Ľudia, ja nechcem dostať D-rank. Ja vážne nechcem dostať D-rank. Bro. Že už ma vážne trošku nasiera. Už to trošku vrieje vo mne. A tam je. OK, on má alo, OK. Takto nič. Že by dal jedného, nedá. Dobre. OK. On sa teraz nemôže trafiť. Teraz sa nemôže... Ja som taký... retard. Čo som to zás urobil? Bože, toto bude zazrieť. Ach jaj. Do riti. A ja už nemôžem prehrať. Ty kokos, nie. Ľudia, ja nechcem kričať. Teda už kričím. Trošku, ale... A on má avo, ja som zabudol, ja to musím ísť radšej. Nice, ďakujem. Dobre to bol. Nice! Vaše minus 86. Čo zás robil? Sakra. Ja nechcem deranknúť. Ľudia. Ja to nedám na YouTube, jak deranknem. Ja to nedám na YouTube. Nie, ja som vám slúbil, že to dám na... No ľudia. Ja keď to nedám teraz, tak je to derank. Jak som hen... Nice. Do riti, on to prehral. Ľudia, ja som cooked. Ja budem mať D-rank. Nice. Kúkaj to. Čo? Ľudia, vidíte to? Ja nemám D-rank. Ľudia, toto bude normálne, že road to D-rank. Ľudia, ja som nesmrteľný. Ja mám silver 4. Vidíte to? 7 prayer. Ľudia, toto nie. Ja musím dať aj tretie video, toto nie, ľudia, toto nie. Komu sa stane, keď ma... Ja som ešte nevidel, že človek má 7 prehier a nedá mu D-rank. Toto bude normálne historicky zapísané video, že nemám D-rank. Ľudia, akože vážne nemám D-rank, čo ti dáva? Bože moje, nie. Kámo, Silver 4 mám furt. Ja nechápem. Ľudia, ak sa vám páčilo toto crazy video, nebudete zanechať odber. A ja natočím aj to tretie. Ja to pre vás natočím. Či prehrám a nedá mi to D-rank, uvidíme. Ja som vážne akože z tohto buff. Takže, toto je vážne bolo napínavé a že nedalo mi D-rank, že Silver 4 furt, akože extrém. Takže ľudia, čaute,
tešte sa na ďalšie video a ja sa s vami dneska lúčim. Zatiaľ čaute.